Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať digitálny multimeter Venlab. Je to čínskej firmy. Multimeter má automatickú voľbu rozsahov a maximálny prúdový rozsah 20 A. Pozrieme sa podrobnejšie. Je tam viacjazyčný návod. Multimeter. Už som ho mal rozbalený, samozrejme, potreboval som sa s ním zoznámiť. Zozadu je takáto veľká noha. Tu sú 4 mikrotuškové baterky, 3 Ačka. Nebudem to otvárať. Tie boli dodané k multimetru. Multimeter má na zadnej strane takýto otvor na zavesenie a je tam dosilný magnet, ktorý ho dokáže udržať. Má takýto oblek gumeny, povedzme tomu. Dodané sú k tomu meracie šnúry, také základné. Jako tie baterky, to sú len také, no. A je tu teplotná sonda, plus sú tam dve poisky, až by sa nám podarilo vyhodiť ochranu. Ako som hovoril, do 20 A má meranie voltov, amperov, jednosmerých striedavých, to je samozrejmosť. Dokáže merať odpor, polovodičový prechod, prechod, teplotu, má NCV sondu a dokáže merať frekvenciu. Zapnem ho. Má podsvietený displej, ten sa tušíme po nejakých 10 sekundách zhasína to svetlo, čo je škoda. Má maximálne zobrazenie 6000 a má ešte, keď podržíme toto tlačítko, osvetlenie. To môže byť dobré, že keď niekde na nejakých neprístupných miestach meriame. Obal nám tiež umožňuje uložiť meracie sondy. Takto ich tam môžeme schovať celé. Špičky sú chránené plastovými čiapočkami, ale môžeme to využiť napríklad aj na meranie. Dám dole tie špičky. Takto napríklad, keď použijeme multimeter, tak máme jednu ruku voľnú, môžeme pridržiavať multimeter a na spôsob multimetru pentype alebo pentype, neviem, jak správne sa to vyslovuje. Skúsime nejaké merania, takže klasika. Aha, týmto tlačítkom funk, alebo funkcia, hej, prepíname. Teraz by to malo byť na ten pípak tej zvodivosti. Je tu takisto LED dioda, ktorá nám signalizuje spojenie. Pomerne dosť rýchlo to reaguje. Potom si tu prepneme na toto test polovodičov. Zrovnám si trošku tie kábelky. Tá nožička je dosť pevná. Ja tu mám gumu, dosť zaprašenú. Jednou rukou sa dá pohodlne, bez toho, aby sa mi posúval. Samozrejme, za predpokladu, že není to nejaký moc klzký povrch. Chcel som merať tie odpory. Nie, ten polovodičový prechod. To sa mi preplo. Takto je polovodičový prechod. Tu by som mal mať nejaké súčiastky nahádzané. Už sa tomu hodnú dobu ako nevenujem a toto sú nejaké prehistorické veci, že ktoré mi niekto dal. Skúsime zmerať v opačnom stave. Toto bude nejaká špatná dioda. Hop. Dáme tam nejakú druhú, pohľadám. Vidím nejakú Germániovú, asi dobre pamätám, storočnú. No, tam je vidieť nápeťový ubytok na polovodičovom prechode. Niekde tu tuším, že bola aj nejaká v kovovom púzdre.
Skúsim, ako sa chová na meranie odporov. Mám tu 3,3 kg. Aha, teraz je. Dúfam, že je to vidieť na tom displeji. No, malo by byť. Keď je podsvietený, no ani moc nie, musím teda takto, aby to bolo lepšie vidieť. No, aspoň, že ma to napadlo. Ako to budem merať? Ja som to chcel trošku obísť a chodiť po tej odporovej dráhe. Ako sa mu bude rýchlo dariť. To musím trošku upraviť alebo trošku zničiť. Tento trimer, ten je 470 kg, tak som zvedavý, no 110 kg. Nemám odporovú dekadu, nezaoberám sa už týmito vecami, takže, alebo záležitosťami, ale skúsime takýto nízky odpor. Ono to celkom pohode, dosť rýchlo meria. Zmeriame nejaké napätie. Takže tu som si donesol nejaké akumulátory. No, zmeralo pekne 20 V, to tam dostalo 10, 12,28. Super, však. To sú základné veci, ako čo používame, volty, no, tie ampery, otvor. Tu dám takto narýchlo nadlžovačku a skúsime tú NCV sondu. Čo nám to bude robiť? Tu je vidieť. Keď sme už celkom moc blízko, asi nebezpečné napätie, tak sa rozsvieti aj červená. No. No je to dosť citlivé. No. Ťažko povedať, či by to vyhľadalo vodiče pod napätím v stene. Ale super. Snaží sa. Ešte, tu máme napríklad tú frekvenciu a tam by som, tuto je teraz frekvencia, ten nápeťový rozsah je až do 250 V, takže by som nemal odpaliť ten multimeter. No, pekne 49,98. Frekvencia. Nemám žiaden frekvenčný generátor alebo podobné zariadenia. Nevenujem sa tomu, ale občas, čo potrebujem niečo zmerať, tak mi doteraz poslúžil aj EMOS multimeter s automatickou voľbou rozsahov. Ten už má niečo asi cez 10 rokov. Nejak podrobnejšie, až by ste chceli vedieť nejaké podrobnejšie záležitosti o tomto multimetri, VM600A, tak tomuto istému multimetru sa dosť podrobne venovali dvaja tvorcovia zo slovenského a českého YouTube, Pauls Electronic zo Slovenska a z Čiech Jiži Becker. Oni sa veľmi pekne tomu venovali, mali takisto regulovateľné zdroje, odporové dekády, mali tam nejaké generátory. Takže vedeli to dosť presne zmerať. S prekvapením zistili, že tušne sa to jednalo napätie, prúd a odpor, veľmi dobré vlastnosti vykazoval ten multimeter. Zmeral presne. Teraz to sú nejaké storočné odpory.
nové, nepoužité. 220 kg by to asi malo byť. Aha, 221. 218. Celkom pekne meria ten odpor. Ten multimeter som dostal od, jak som spomenul, od Jackyho z čínskej stránky. Pre koho bude zaujímavý ten multimeter, tak dám dole do popisu pod video aj nejaký kontakt na Amazon, nejaký link. Tuším, že z AliExpressu sa dá ešte lacnejšie objednať. Neviem, či sa to pohybuje niekde medzi asi od 25 eur hore. Ale je vidieť, že on má dosť veľa funkcií, multimeter, a je za rozumnú cenu. A títo dvaja tvorcovia ho opisovali akože hobby multimeter, ale s dosť schopnými parametrami za rozumnú cenu a celkom fajn presnosťou. Skúsim ešte túto teplotnú sondu. Teraz mi multimeter ukazuje takto. Teraz by mal ukazovať teplotu 17 stupňov, to zhruba asi môže byť. Len takto ho trošku skúsim nahriať horákom. Nechcem to nejakomu to napriamo. Zhasol. Je vidieť, že to pekne meria. Nechcel som to nejak moc dlho nehávať v tom plamení. Na plamen to isto nie je priamo určené, len takto na dotyk na nejaký členkový predmet, ktorý má určitú teplotu. Nechcel som to zničiť. Za mňa k tomuto multimetru je to asi všetko. Nebudem nejak do hĺbky chodiť. Je to ešte meranie kapacity, tú frekvenciu, to som ukázal. Ampéry do 20 ampérov, tak to netreba nejako riešiť. Pre bežného užívateľa je to každému jasné, ako sa merajú tieto veličiny. Za mňa akože celkom schopný multimeter. Tá nožička je dosť pevná. Dá sa ľahko prepínať. Nestalo sa mi, že by mi zostal ten prepínač niekde v medzipolohe, akože zatiaľ to funguje dobre, však jasné, je to nové. To je asi k tomuto multimetru všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.